Tak máte tvár, je, kam to viete? Toto si rastívaj, lebo práve pijem tvoje pivo. Nevadí, ja mám svoje také... Ale Dorite, ja sa musím zvyjačiť, kurva, nech si zašnurujem topánku nejakú, tú topánku, sakra do piče. Furt. Ešte sa nemám prosia. Poď. Poď mi kameru. Kokot. Iba som ho išol. Sedaj ho, iba som ho. Iba som ho. Znamená tačáš? Ale nie. Choď. Hlavne teraz toho bude asi hodne čo má. Či ja čakám? Ja tam nabíjam. Chápem do obyčí. Vypila som. Je to pekný čas. Je to na tom možné. Máme kraj. Tiež mi to... Tiež mi to držali, hej? Tiež mi to prebehlo mysľou, ale nejak som sa to uvedel. Ale je to čo? Som povedal, že asi vyjdu na prázdno, lebo asi my vyjdeme na prázdno. Lukáš, ty si Lukáš! Sedlá Kuba. Jediný. Čau. Poď objednať ešte 4 kg. Samo jak poli. So mnou. No nič, už som objednal cez 2 piva. Kecej. Tak si dáme na poli, to sa mi nechce. Na trate ste mi napal sve, ale podriekli. Ale. Tebe, keď to robia dreva, tak vieš. Už som sa nerozsviehal. Volaj, to je normálny. Sestra, daj tu tvár hej. Čauka, Ideš do pičeka. Peter ešte zamoč a tak ho obší. Okienko VB. Peter. Sestra, Hasbrokár. Pies Mansar Džukia, hej. Si zašťadal prečku. To už všetko vyšlo. Nikto? Ja som chcel späť, oni. Hej, tutoč! Tutoč, Štefan! Hej! Sem toč, ty kokot! No, ty mal točiť už pred 5 minútami, ni nakoniec. Lukáš, Cicidnu. Volaj Prešov! Volaj Prešov, keď debili? Volaj Prešovec. Čo čumíš, kurva, do piči? Stojíš tam jak so... Daj na oko. Ja som chcel povedať, že na nose, kurva.
Vlado! Vladimír Iljič! Veď skúšili! Vladimír Iljič. Tam volí. Poď ty piča krámová, na môj kokot. Ale už ti ruka behala. Poď u mne. Nie! Nie! Prosi si tvár. Mikrofón.